Zajatí rytieri. Vo filmoch a seriáloch o stredoveku alebo jeho fantasy podobách rytieri vždy bojujú na život a na smrť. V skutočnosti však porazených nepriateľov častejšie brali do zajatia. Zdá sa to zvláštne, pretože toto obdobie sme si zvykli spájať s krutosťou. V skutočnosti však rytierov zajímali z ekonomických dôvodov. Boli to totiž urodzení lordi, čo znamenalo, že ich rodiny mohli zaplatiť bohaté výkupné za ich oslobodenie. Okrem toho bolo pre šľachtica známkou dobrého správania iného šľachtica. So zajatím rytierov sa spája mnoho kuriozít. Podľa historika Rémyho Ambula z univerzity v Southamptone existujú dôkazy, že istého rytiera zajali až 17 krát a za každým ho jeho príbuzní vykúpili. Ďalší nešťastník strávil v zajatí až 25 rokov, kým ho vykúpili. Zaujímalo by ma, koľko peňazí stratili víťazi na krmení rukojemníka. Možno by bolo lacnejšie ho prepustiť. Vojvodu Karola Orleánskeho, ktorý bol zajatý v bitke pri Azincourte,